Hnutie socialisti SK sa dlhodobo orientuje a zameriava na problémy pracujúcich ľudí, na problémy na slovenských pracoviskách. A z tohto dôvodu nie len, že upozorňujem na tieto problémy, nie len, že ich zverejňujeme prostredníctvom nám naklonených médií a sociálnych sietí, nie len, že sa snažíme o nápravu týchto vecí, ale snažíme sa vytvárať aj priestor pre vstup do politiky ľudí, ktorí každý deň hája práva svojich kolegov na konkrétnych pracoviskách. Z tohto dôvodu sme dali na kandidátnej liste do európskych volieb miesto trom zástupcom odborov. Ako som povedal už pri predstavovaní kandidátky, je to Tatiana Seňanová, Tomáš Rol a Radoslav Grečner. Títo traja ľudia reprezentujú tisícky zamestnancov z celého Slovenska. Pretože pán Šroll síce funguje vo fabrike, ktorá je v Žilinskom kraji, takisto Rado Grečner, ale napríklad Táňa Seňanová má svojich zamestnancov, ktorých zastupuje, zastúpených po celom Slovensku. Týmto chceme vyslať signál, že o problémoch pracujúcich nechceme len hovoriť, ale chceme ich zástupcom dať aj pomerne veľký a široký priestor na to, aby oni zastupovali svojich kolegov, aby tieto témy reprezentovali v slovenskej politike. Žijeme v dobe, kedy vidíme, že mier nie je samozrejmosťou. Vidíme, že ozbrojené konflikty a militarizmus má obrovský dopad na spoločnosť nielen v susednom štáte, ale aj v okolitých regiónoch. Keď nie priami, tak nie priami. Prostredníctvom toho, že cez zbrojenie otekajú obrovské finančné zdroje zo sociálnej oblasti, z kultúry, zo vzdelania a tak ďalej na zbrojenie, ktoré považujeme za absolútne zbytočné. Našou hlavnou ambíciou v prípade úspechu v eurovoľbách je posilniť hlas mieru v Európe a najmä v Európskom parlamente. Chceme posilniť zdravý rozum a chceme zabrániť tomu, aby Slovensko, prípadne ďalšie štáty, boli zatiahnuté do ozbrojeného konfliktu, ktorý v prípade, že nezabránime týmto ľahkovážnym a nezodpovedným snahám, môže podľa nášho názoru prerásť až do konfliktu globálneho. Kandidátku vediem ja, Artur Bekmatov, ktorý som predsedom hnutia a momentálne pôsobím aj ako poradca predsedu vlády pre oblasť ochrany pracujúcich a spoluprácu s odbormi. Na druhom mieste je Seli Papan, ktorá je absolventkou štúdia vo Veľkej Británii a myslím si, že je veľmi dobrým príkladom toho, že mladí Slováci, ktorí študujú v zahraničí, majú ochotu vrátiť sa a pôsobiť na Slovensku a snažiť sa o to, aby bol náš štát lepší a úspešnejší. Na treťom mieste je Lucia Hubinská, ktorá je vysokoškolská pedagogička a takisto je príkladom toho, keďže pôsobí na Univerzite vo Veľkej Británii, že mladí a vzdelaní ľudia vidia budúcnosť v tom, že sa vrátia na Slovensku a budú tu pôsobiť. Na štvrtom mieste kandiduje Tatiana Seňanová, ktorá je predsedničkou odborovej organizácie v spoločnosti Lidl. Na piatom mieste je Ľubomír Zeman, človek, ktorý sa už niekoľko rokov venuje profesne spracovávaniu makroekonomických štatistík. Zo šiestého miesta kandiduje docent Juraj Ďurove, ktorý je známy najmä v akademickej obci a myslím si, že je to skvelý odborník na baníctvo a príbuzné problematiky. Zo 7. miesta kandiduje náš podpredseda, politológ Miroslav Pomajdík, ktorý je známym menom najmä v ľavicovej politike ako dlhoročný aktivista. Z 8. miesta kandiduje po mojej pravici Alexandra Arambegovič, ktorej cieľom bude osloviť mladú generáciu. Je to takisto aktivistka, ktorá sa zameriava najmä na oblasť ekológie a medzinárodnej politiky. Myslím si, že patrí k najvýraznejším tváram pro-palestinských demonstrácií a jej snahou teda bude osloviť generáciu prvovoličov. Na 9. mieste kandiduje pán Tomáš Šroll, ktorý je predsedom odborovej organizácie spoločnosti Mobis Slovakia, ktorá spadá pod automobilový priemysel. Z 10. miesta kandiduje pán Ahmad Garajbeh, ktorý je chirurgom na ortopedickom oddelení v Košiciach. Z 11. miesta kandiduje Stanislav Pirošík,
člen vedenia nášho hnutia a takisto dlhoročný aktivista za práva pracujúcich. Z 12. miesta kandiduje pán Radoslav Grečner, ktorý je takisto predsedom odborovej organizácie v spoločnosti Rado, ak sa mýlim, tak má oprav Slovtan Contract Tannery. Je to garbiarská spoločnosť, ktorá funguje už dlhé roky na Liptove. Z 13. miesta kandiduje pán Henrik Knut, ktorý pracuje ako projektant. Je takisto súčasťou nášho hnutia a zastupuje v týchto voľbách Prešovský kraj. Na predposlednom 14. mieste kandiduje Beata Novomeská, ktorá pracuje ako učiteľka a tá zase naopak reprezentuje Bratislavu a Bratislavský kraj. A z 15. miesta uzatvára kandidátku pán Maroš Čupka, člen vedenia nášho hnutia, ktorého možno poznáte z posledných komunálnych volieb, kandidoval na bystrického župana. A napriek tomu, že svoju kampaň robil v podmienkach mediálnej blokády a v podstate minimálnych financií, tak si myslím, že spravil veľmi sympatický výsledok prácou v teréne. Thank you.